Pán tréner, veľký úspech. Koľko hodín denne, respektíve týždenne, aký tvrdý tréning si vyžaduje takýchto mladých, talentovaných športovcov, aby takéto výsledky prichádzali? Tak my to práve, že berieme tak, by som povedal, že light. My trénujeme dvakrát do týždňa. Plus každý víkend vlastne máme preteky, respektíve tréning. Takže... Čiže vysoká koncentrácia, niekto prináša radosť, ale zároveň potom aj výsledky. Príjemne s užitočným by som to tak povedal. Potrebujete ako tréner mládeže aj vy občas byť zaseknutý mentálne v puberte, aby ste si našiel ten komunikačný most s vašimi zverencami? Tak určite, hlavne v tomto veku, 13-14 rokov to... Je nevyhnutné. Čo máte na tejto práci najradšej? Je to veľmi špecifické, tie práce, trénerstvo, mládeže. Čo máte na tom najradšej? Že ma stále dokážu niečím prekvapiť. Ako napríklad včera výsledkami a dneska ešte lepšími výsledkami. Čo je na druhej strane podľa vás najväčšou výzvou trénera, ktorý pracuje s mládežou? Čo je najťažšou úlohou? Zladiť trénera, lekára, psychologa, šoféra, ekonóma... Ešte bodyguarda. A všetko dokopy.